Si pána, však ja ani neznám, co mi je. Furt me cahajú po dajakých vyšetreniach. Najradšej by som zdral. Ale vy doktori hádam vedia, čo robia. Hej. Počuj, toto máš odkiaľ? No a to mi donesla Vicky. Je do mne na kompletku hotová, čisto hotová. A je tam aj Vicky? A ty si normálny? Však doma sa vyzlieka len pre mňa. Hej? Hej. A prečo je teda stále s Daliborom? A to sa len tak zdá. Aha. Oni sú pohádaní. Mi povedala, že normálne ju urážal. Hej, to vieme, ale vyzerá to, že sa uzmierili. Čo uzmierili? Somarina. Ako vedia, som ich videl, ako sa boskávajú. Ten hajzel mi to robí schválne. Však ale ja si ho dakedy počekam. Dakde. Hej. No, poďte, pán oče náš. A čo zasa? Tento raz to bude kolonoskopia. A to je čo? Čo ja viem? Počkaj. Sluchajte, Gertruda, ale nie, že zase dať, čo do mňa budete pchať, hej? Nebojte sa. Bude to rýchlovka. Kolono, čo? Nič, nechaj ho. Chudák. Každého teraz čaká, no?